Tatry je štvrtok po obede a ja už som na nejakom vršku. Prečo? Pretože je prihlásených 120 aut. Idú sa tu majstrovstvá historiky Európa, majstrovstvá Českej republiky, majstrovstvá Polskej republiky, majstrovstvá Slovenskej republiky, medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky. Takže bude tu jedna fúka, takže nechcel som nehať nič na náhodu a chcel som chytiť dobré miesto, čo si myslím, že sa mi aj podarilo, lebo sleduj tu na ja. A tu na bude výjazd. Na štart. Takže veľká spokojnosť. A tu na okolo mňa by malo nastať veľké dianie, respektíve toto všetko bude taká formulová alej, toto je vyhradený flag pre formula a tých teda bude neurekom tento víkend, máme sa na čo tešiť. A zároveň teda to vyzerá tak, že to bude asi rozlúčka s mojou formulou Intech, keďže pravdepodobne do budúcej sezóny bude nový stroj, ale o tom si povieme niečo v ďalších dieloch a neskôr, keď to bude už doma a keď to bude už isté, každopádne s touto krásou tento víkend a s tým pravdepodobne posledný krát na pretekoch. Som sa teraz natáčať, akorát ide auto zase. Môžeš dať, že pre vzácnu návštevu. Áno, presne. Kolegu redaktora, motoristu. Takže priateľia, sme sa posunuli od štvrtku, lebo som bol sám, nebolo veľmi ani čo točiť. Teraz piatok, obed, úplne všetko beží naplno, depo naplnené autami, všetko silno, návštevy si tu ruky podávajú. Jednu tu akurát máme, nájdeného reliasa, Peťa Barana. Čaute. No a moja drahá polovička, pripravila špeciálnu kávu. Predstav nám prosím ťa, akú kávu ideme podávať. Teda. Je to káva od slovenskej pražiarne, Mexiko. Pražená, mokré spracovanie, sušená na slnku. No a ešte aj prípravu. Ovoňame. Káva je vynikajúca, už iba príprava to môže ovplyvniť. Dneska bola mletá a bude sa robiť v koťogu. Medzi tým čakám na technické administratívne preberanie, ktoré mám až o 7 večer. No a zatiaľ teda vyzerá počasie dobré, tak uvidíme, ako na to bude cez víkend jazdiť. Peťo, ty ideš polo? Či čo? Ja idem polo, z ktorým zatiaľ nebolo veľa šťastia, ale ja dúfam, že Janko Voršok nám napraví náladu a povie nám, že aj to polo vie fungovať. Uvidíme teda, ako to pôjde. Dúfam, že ti to pôjde veľmi dobre. Trošku horšie ako mne. To by bolo fajn. Je ten ideálny stav. Ako káva, priateľu? Strašne zvláštna. To je pití pro chlapy. Nechcem povedať, že dobrá, určite nie zlá, ale... Proč? Proč? Má niečo do seba, určite. Ty prestaň klamať! Do telky! Odporúčam. Cítiš sa to mokré praženie? Úplne mokré. Mám zase o prvý tréning, zmiešané pocity. Bolo to také uklzané, takže som ešte úplne plný plyn, napriek tomu 23. miesto zo 100 aut, 105. Ale nebolo to uklzané len tak pre nič za nič. Hneď prvej právej som dostal šmík a tam mi odlepilo práve potom je gumu od disku, takže... Vem gumám se vyhýbaj i hřebíky. A jak to jdu do kopce, to si před chvilkou přece viděl. Guma na total, vlastne som šiel celú rozjazdu na defekte, takže odteraz budem musieť ísť na mokrých gumách. Respektíve zadné mokré, predné suché, úplne divoká kombinácia. A to mi nevychádza. Čo sa dá ale robiť? Guma, tak to vyzerá. Total šáde. 450 eurový slík na odpis. Behuň, teda kord, dolamaný. Vonkajšok tiež. Guma, odpis. Ale aspoň motor šiel dobre a nekozala spojka, tak dostanem defekt, why not? I'm loving it, parapapapa. Aj po druhom tréningu, ktorý som išiel na tých mokrých gumách teda. Driftking, čo ti poviem, všade bokom, skoro pod plynom, ale ešte som stiahol 2 sekundy dole, takže 31. som absolútne zo 106 po prvom, teda po tréningu, komplet.
uvidíme, ako to pôjde. No nie je to ideálne, nejde sa na tých gumách tak, ako keby tam boli slíky, ale čo sa dá robiť. Dôležité, že udržím v triede pravdepodobne druhé miesto a to je dôležité. No som rád, že mám tu moju mechaničku. Práve teraz, o 106, kým ja tankujem. No tento víkend sme tu vo dvojici, takže ma krzdol ohňom, klienka. Je vš- boli sami. Prosím? Už sme asi boli. Sami sme neboli sami, sami dvaja asi nie. Teraz je kuchtík, škrabač gum, mechanik, vyprevádzač, púšťaš kamery, kameramán, všetko. Úplný multitasking. Multitasking, presne tak. To keby ste našli vedieť, priatelia, že čo to drží za vercaj, Lenka v ruke, tak to je na omietky nejaké, na chucovanie omietky. A to je pretekársky know-how, keď nemáš čas oškrabať gumy medzi rozjazdami s teplohužitou pištolou, z nich zoškrabať dole ten bordel, čo sa tam nalepilo z ostatných gum, tak to aspoň natvrdo to zdriapeš aspoň s týmto. Toto je metla, áno, tá je tiež veľmi dôležitá. Tak nakoniec toto vybojoval aj na tých mokrých gumách zadných. 2.06, teda zrýchlenie o zhruba 6 sekúnd oproti môjmu najlepšiemu času spred 2 rokov, keď som tu išiel prvýkrát na tejto formuli. No a celkom dobrý nakoniec aj výsledok, absolútne 30. miesto zo 110 aut. No a chcel som ešte ukázať, že ako to vyzerá v cieli. Musím takto to mať bližšie, aby ste počuli. Mikrofón samozrejme nemám zo sebou vo formuli. Tak takto, keď prídeme do cieľa, tu sú rozostávané autá. Ale keďže je tu tých aut 110, tak tá kolóna tých aut závodných ide ešte ďaleko dopredu, nejaký kilometr, dva. No a ukážem vám aj, ako to vyzerá, lebo Janko Vršok je špecifický tým, že je tu riadna atmosféra divácka, takže nemám zapnutú kameru, aj keď pôjdem dole s vozom, aby ste videli, že ako nám ľudia fandia, aké to úžasné, tá atmosféra, ako je to tu skvelé. Tak toto vyzerá na uzavretom parkovisku po dojazdení závodného dňa, kde čakajú autá na to, že či niekto podá protéz alebo nie, technicky. A vždy to trvá pár minút, kým nám otvoria toto tzv. UPčko a pustia nás s našimi autami naspäť do depa. A priateľia, máme tu už večer, fajron konečne. My sa vrátime z vyhlásenia výsledkov a otázka znie teda, či sa mi podarilo získať nejaké poháre dneska. Možno hej. Pohár mám. Medzi tým ti poviem tak, že 30. miesto absolútne zo 109 jasov na mokrých gumách. Veľmi som spokojný. Preto mám ešte ďalší pohár. Ďalší pohár. A ešte kusí za celkým pohár.
lebo sa išlo vlastne majstrovstvá Českej republiky, Polskej republiky, Slovenskej republiky, medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky. Takže také je to pohárobranie, veľmi ma to baví. Neviem, kde budete poháre už dávať, ich mám plno, ale stále sa teším z každého, ako keď bol prvý. A hlavne, keď sa to takto podarí vybojovať, veľmi ma to teší a zajtra pokračujeme. Nedeľa v plnom prúde, po prvom tréningu, nakoniec dneska sa šiel iba jeden tréning v rámci úspory času. A išiel som nejaký 2.12 čas na klídku, za chvíľku začneme ostré jazdy, takže uvidíme, ako to pôjde. No a mám pre vás príjemné prekvapenie, pretože určite vás zaujímalo, ako to vyzerá, keď príde tá veľká karosa s pláckou, ako to vykladá tú plácku z tej karosy, tak presne takto pozrie, sa to robí. Raz by som takú placku chcel aj mať, ale či sa k tomu dostanem, či na to zarobím, je otázne, ale pozri sa na tú krásu, to je niečo úžasné. Bolo to dneska zase boj, podarilo sa mi zrýchliť na 2.03, čo bolo úplne skvelé na tých gumách, no ale v druhej ostrej jazde. Takže budem musieť ísť po formulu. V druhej ostrej jazde 2.06, ale celkovo to vydalo zase na 30. miesto, absolútne zo 120 aut. A v triedách rovnako ako bolo. Každopádne dnes rozlúčka s formulou, posledný krát som sedel v Intechu. A bolo to veľmi také aj smutné, pretože sa v týmto končí nejaká moja pretekárska etapa. No ale nekončí sa moja pretekárska kariéra, takže sa máte na čo tešiť, pretože v najbližšom dieli zo života pretekára vám pravdepodobne predstavím už novú techniku, takže zostaňte s nami, nezabudnite aj odoberať kanál, no a určite sa skôr či neskôr dozvieš, čo to bude, ale bude to rýchle. Máte sa na čo tešiť.